tak cítim sa super samozrejme. Príjemný pocit, uvidíme, či to bude mať aj nejaké pokračovanie, alebo príde obdobie sucha. Ten turnaj trval niekoľko dní, už si stihol aj oddychnúť, aj to oslaviť? Tak áno, oslavovali sme aj v rozvadove trošku, ale iba tak decentne, lebo na druhý deň som cestoval domov. Ale samozrejme, tu doma ma oslava neminula, takže patrične sme to zapili, ak sa patrí. V porovnaní s onlinom, tam väčšinou dostávaš peniaze, tu si dostal aj trofej. Máš pre ňu už nejaké miesto, respektíve kde tróni? Tak zatiaľ ešte nemám vybraté miesto. Trofej je pekná, som rád, že som ako vyhral, že som ju dostal, ale zase nejako to veľmi nepreceňujem a snažím sa z toho tešiť tak normálne a nepreháňa to zbytočne. Ty si bol na televíznom stole už počas predposledného dňa, kde sa hralo o poslednú osmičku. Bol to pre teba nový pocit, respektíve ako sa ti hral na televíznom stole, kde si vedel, že ak zahráš zle, tak to všetci budú vidieť? Tak ja som na televíznom stole už hral v Rige, keď som tedy skončil raz v štvrtý, takže už som mal aj, už viackrát som hral, takže mal som nejaké skúsenosti s tým. No ale toto bolo samozrejme špeciálne, lebo mal som dobre rozohratý ten turnaj a aj keď som nastupoval povedzme na finálový deň už, tak som si hovoril, že som tak blízko k tomu a pritom stále tak ďaleko, tak boli to také zmiešané pocity, ale jeden jack pre turnaj on to vyriešil a vyšlo to. Veľa kvalitných slovenských hráčov hovorilo sa, zhodovalo v tom, že si hral naozaj kvalitne, naozaj dobre. Ako si ty vnímal svoju hru, keď si pozrel spätne ten záznam? Ďakujem. Pozeral som to včera práve a celkom sa mi to pozdávalo. Pár vecí by som si tam určite vedel vytknúť, ale tak ono, keď človek vidí tie karty, čo tí ostatní superi majú, tak sa to samozrejme rieši ľahko, ale tá realita je iná. No ale myslím si, že som podal solidný výkon celkom a keď to môžem teda nejako tak suverene povedať, tak myslím si, že som aj zaslúžene vyhral. Tie MTTčka nie sú len o šťastí, tam človek musí mať aj kvalitu, ktorú si určite preukázal, keďže si vyhral. Poďme ale späť, ten turnaj trval niekoľko dní, boli tam nejaké slabšie okamy, keď sa ti menej darilo, alebo si mal smolu, alebo si pochyboval, že teraz už asi skončím, že bude to minkež, alebo kto vie kde? Tak, aby som povedal pravdu, hneď prvý deň som ušiel Hrobárovi z lopaty, keď som točil, som pušol za 20 blindov do Cut of Race z buttonu sedmičky. Na malom blinde si nešťastník našiel lesa, no tak na river mi išla posledná sedmička v balíku a vlastne tam som sa nakopol nejako do toho. A odtedy už to išlo ako po masle. Áno, musím povedať, že som ranoval super v olinoch, v podstate, že točilo mi to vynikajúco, aj keď nedá sa mi povedať, že až na finálový deň, že by som mal nejaké super karty stále. Ale samozrejme, vyšlo to všetko super, točil som dobre, takže išlo to. Pri ohlasovaní úvodu začiatku, teda začiatku finálového stola, bol krátky úvod ku každému hráčovi. To pole bolo rôzne zmiešané, bola tam aj kvalifikantka, ktorá obsadila nakoniec krásne tretie miesto z $27. Neboli tam všetci hráči rovnako kvalitní. Ako si videl svoje šance, napriek tomu v heads-upe si bol asi druhým najlepším hráčom? No tak ranoval som super, finálový deň, mal som dobré spoty, vysypali sa do mňa v podstate najnebezpečnejší hráči. Zo sittingu som nebol moc nadšený, lebo práve pasívnych rekreačných hráčov som mal po pravej strane a povedzme takých regulárov po ľavej. Ale nejakou trpezlivou hrou som si myslím našiel dobré spoty, ako sa dostať k žetónom a chvála Bohu to nakoniec dobre dopadlo a vyšlo to. Nedávno si, Maťo, spomínal, že sa budeš viac sústrediť v najbližších dňoch, týždňoch, mesiacoch, že sa budeš sústrediť na živú hru. To znamená, máš už nejaké ďalšie plány ohľadom živej hry? Aké garanty ťa zaujímajú teraz, bajiny? Zmenilo sa niečo? Budeš ďalej kvaldiť alebo už pôjdeš chodiť priamo? Nie, nie. Ja zase nemám v tomto veľké oči a pozerám sa na vec reálne. Poker sa stále vyvíja, hra napreduje, veľa mladých hráčov sa zlepšuje, čiže ja si stále sa budem snažiť pinkať si nejaké tie turnaje v rozmedzi tých 1000-2000 eur. Samozrejme, že chcem skúsiť nejaké online satelity na EPTčka. Teraz bude na konci augusta v Barcelone výročný turnaj EPT série, takže tam by som chcel ísť, tak uvidíme, čo prinesie. Či to trafím alebo nie a dúfam, že sa to podarí.
skôr či neskôr ťa pravdepodobne budeme opäť niekde vidieť na nejakom zaujímavom stole. Pevne veríme, že prinesieš aj ďalší výsledok, veľmi pekný, napríklad ako aj tento, ktorý sa ti teraz podaril. Ešte jedna otázka, ty si známy MTDčkový hráč, hrávaš online, hrávaš naživo, ešte stále ťa to baví, alebo už pokukuješ aj po iných variantách pokru? Zaujímavá otázka, no po iných variantách pokru nepokúkávam, aj keď je pravda, že sem tam na živej hre, teda hrávam cash, skúšam omahu, lebo myslím si, že je tam ako keby viacej peňazí sa tam točí a človek tam má väčší edge. Ten normálny cash ako holde mi príde, že je už trošku taký zatiahnutý, není už taký spiuvý, ako zvykol byť. No, uvidíme, jak to vypáli. Sám neviem, ťažko mi je to takto predpovedať. Pri pokrových stoloch ťa takmer vždy vidno so šiltovkou, ale napriek tomu, respektíve na rozdiel od napríklad ostatných finalistov tohto finálového stolu v Eureke, ty si nemal okuliare. Teraz nemáš šiltovku, ale máš okuliare, tak ako to vlastne je? No, tak myslím si, že som už na tej živej hre celkom vyhraný, že nemám problém s tým, že by nejako som dával nejaké tely s očami alebo niečo, že sa pozeral. A myslím si, že je to aj dobré, že ukázať tým súperom pri stole, že sa nebojím a nech sa boja oni skôr ako ja. Späť po KRTV ti ďakujem za rozhovor a držíme ti palce a ešte raz gratulujeme. Díky moc, držím palce aj ja všetkým hráčom.